Keď dve srdcia spojí láska a dva kompasy ukazujú rovnakým smerom, vieme, že sme svedkami niečoho výnimočného. Dnešným dňom sa vaše kurzy spájajú a zlučujú a vaša plavba životom sa stáva ešte istejšou a silnejšou. Ako kapitáni viete, že na mori je potrebné vzájomne si dôverovať. Spoliehať sa jeden na druhého. Takto postupujte aj v živote. Keď spoločne budete čeliť všetkým výzvam, prekonáte všetky búrky a vždy nájdete cestu späť do prístavu lásky a pochopenia. Vaša vzájomná dôvera a láska nech je vašou kotvou, ktorá vás drží pevne, aj keď sa zdá, že vlny života sú príliš silné. Ak by ste pocítili, že tú kotvu strácate, ako sa nám už stalo na jednej z našich plavieb, tak sa uistite, že je dobre zabezpečená a pripevnená k vašej lodi. A nech vám nikdy nedojde palivo na rozbúrenom mori. Keby sa tak stalo, nezabudnite rýchlo ťahať plachty alebo chytať bojku. Pretože ste splnili podmienky, ktoré ustanovuje právny poriadok Slovenskej republiky pre vznik manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za platne uzavreté. Gratulujem. Majte się racji, lubte się cały život, a żebyś się furt tak snažil aj dneška tými fľaškami. Nevesta tvoja, ja ti gratulujem. A keď príde debata o tom, kto je v rodine ten skutočný kapitán, dopredu vám hovorím, že zbytočne diskutujete, lebo vieme, že je to Adam. On sa postará o to, aby ste obaja zostali v rámci kurzu, aby na palube nikdy nebola núda. Nech je vás spoločný dom, ktorý budujete vašim prístavom, kde sa vždy môžete bezpečne vrátiť a nájsť spoločné útočisko pred búrkami sveta.